Vítam vás v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici na takom pravidelnom cykle prednášok o architektúre. A tentokrát, dobrý večer, poďte ďalej. Tentokrát máme tému architekta Karola Chudomelku. Meno nie je veľmi známe, ale na Slovensku a taktiež aj v Banskej Bystrici pomerne veľmi rukopisné dielo zanechal architekt. A predstavím vám prvé pani docentku Evu Královú z Fakulty architektúry v Bratislave. Áno, môžem spomenúť, že s pani Evou Královou, že je z Banskej Bystrice pôvodom a spolu nás spája nie len architekt Karol Chudomelka, ale taktiež aktivity okolo Medeného hámra alebo zavesená reťazová strecha a ďalšie. A práve aj táto výstava a táto prednáška architektky zhodou okolností taktiež z Fakulty architektúry v Bratislave Martiny Jelinkovej. A Karolovi Chudomelkovi sa venovala na svojej dizertačnej práci. A táto výstava bola na Trenčianskom hrade, kde mal architekt Chudomelka pôsobenie taktiež na Oravskom hrade. Taktiež je paralelne teraz prezentovaná v Čechách, v Jindřichovom Hradci a v Banskej Bystrici. A Karol Chudomelka zanechal výraznú stopu aj v meste Kremnica, ak možno, že výstava poputuje do Kremnice. Ja vám na začiatok prečítam len v skratke taký úvodník a potom by som dal slovo pani docentke aj Martine, aby vás previedla celou tvorbou architekta a potom otvoríme voľné pole otázok, takže kľudne sa pýtajte. Sú tu pripravené publikácie, ktoré kľudne si môžete zobrať so sebou. A tento záznam budeme nahrávať, lebo je nás v takejto silnej, ale menšej skupine, aby ten záznam mal výpovednú hodnotu aj pre ostatných badateľov alebo záujemcov o architektúru nielen v Banskej Bystrice, takže aby sa potom k nemu mal možnosť dostať, bude na YouTube kanála štátnej vedeckej knižnice. Takže architekt Karol Chudomelka je jednou z najvýznamnejších osobností, ktorá pôsobila na slovenskej architektonickej pamiatkárskej scéne v druhej polovici 20. storočia. Rukopis Karola Chudomelku ovplyvnil podobu mnohých slovenských historických stavieb, a to aj v Banskobystrickom kraji. Jeho tvorba zároveň reprezentuje medzinárodne uznávaný názor na spôsob pamiatkovej obnovy a výsledky jeho prác boli v nedávnej minulosti vysoko oceňované. Je nositeľom prestížnej ceny Dušana Jurkoviča a ceny Emila Beluša za celoživotné dielo a ďalších vyznamenaní. Cieľom tohto podujatia je priblížiť život a dielo Karola Chudomelku v kontexte súdobej situácie, v ktorej tvoril, a zároveň tematizovať pamiatkovú starostlivosť v bývalom Československu v období socializmu. Zdravím, pekne vítam. Dobre, a teraz odovzdám slovo buď Martine, takže Martine. Dobre, ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa presuniem k svojmu počítaču a ja by som možno ešte na úvod povedala pár slov k výstave, ktorú ste mali možnosť zhliadnúť pri vašom vstupe sem dovnútra. Ide o výstavu, ktorá bola pôvodne koncipovaná minulý rok pri príležitosti z tého výročia narodenia architekta Karola Chudomelku. Pôvodne teda sa uskutočnila v Pistoriho paláci v Bratislave, kde bola celkom také kratšie obdobie a práve pre tento rok sme sa rozhodli, aby bolo možnosť aj pre viacerých ľudí zhliadnúť túto výstavu, že výstava poputuje po viacerých vybraných inštitúciách v rámci Slovenska. Tak ako spomenul správne Rastio, začali sme na Oravskom hrade, pretože bola to jedna z obnov v tom rannom období tvorby Karola Chudomelku. Pokračovali sme na Trenčianskom hrade, pretože to bola pamiatková obnova, ktorej sa venoval takmer celé svoje pôsobenie, čo znamená vyše 40 rokov. A končíme putovnú výstavu práve tu na strednom Slovensku, pretože v podstate je tu veľké množstvo pamiatok, ktoré má práve na sebe tú stopu jeho tvorby.
o ktorej by som vám rada potom povedala počas svojej prezentácie. Výstavu, ktorú máte teda možnosť vidieť na chodbe, je to taká, povedzme, časť tej pôvodnej výstavy, ktorá sa snaží uchopiť základné princípy tvorby architekta, akým spôsobom vôbec pristupoval v práci k obnove pamiatok a taktiež v podstate, aby bolo vidieť, povedzme, ten jeho rozsiahlý, tú komplexnosť v jeho tvorbe, ktorú tiež sa vám pokúsim ukázať práve aj prostredníctvom svojej prezentácie. Väčšiu časť výstavy, alebo možno to, čo všetko bolo pôvodne pripravené na tú výstavu, potom môžete vidieť už v katalógu, ktorý bol práve pripravený pri tom 100. výročí narodenia, takže kľudne si ho môžete potom vziať a preštudovať si možno aj ostatné, čo nebolo možno vystaviť v týchto priestoroch, napríklad zaujímavú životopisnú linku, ktorá vôbec nebola jednoduchá u tohto architekta, keďže to bol architekt český, nemal možno ani veľmi dobré nejaké, nechcem povedať, že nemal vzťahy veľmi dobré, ale nebol úplne u všetkých rovnako obľúbený, aj vďaka tomu, že to bol Čech, ktorý pôsobil v tomto období socialistickom na našom území a zároveň človek, ktorý študoval v Nemecku. Takže strastiplná cesta, ktorá ho ale neodradila od toho venovať sa celý život pamiatkam a vyslovene na našom území. Tak ja by som s dovolením začala teda so svojou prezentáciou a taktiež, ako bolo už zmienené, výskumu Karola Chudomelku, jeho diela a života sa venujem v rámci svojho dizertačného výskumu, ktorý je spracovávaný aj prostredníctvom grantu VEGA, inovácie v architektúre v druhej polovici 20. storočia a taktiež toto podujatie bolo podporené Ministerstvom kultúry. Začala by som možno takou stručnou charakteristikou tohto architekta. Pardon, ja si dám toto perečko takto na stranu. Architekt, ako som už spomínala, ktorý sa narodil v medzivojnovom období v českom mestečku Jindřichův Hradec. Architekt, ktorý zároveň ale pôsobil vyše 40 rokov na našom území a výhradne sa venoval tvorbe alebo obnove pamiatkovej v tomto presne strastiplnom období našej histórie. A taktiež človek, ktorý bol spolutvorcom metodík v tomto, pamiatkových metodík v tomto období, spoluzakladateľom ICOMOSu na Slovensku, respektíve v Československu. A ten jeho vzťah k pamiatkám veľmi pekne ukazuje presne citát, ktorý som si sem vybrala, ktorý sa vlastne týka podhradia bratislavského, kde síce on v tomto období nepracuje, ale napriek tomu sa snažil takýmto publikačným činom vystúpiť proti tomu, čo sa v podhradí malo odohrávať, to znamená výstavba mostu SNP, kde veľmi pekne sa snažil reagovať na tú situáciu výstavby mostu a aj tú zložitosť situácie zároveň pekne vykresľuje to, že tento jeho článok, tento publikačný úryvok alebo proste ten článok bol odmietnutý v našom prostredí slovenskom a bol uverejnený v českom periodiku. V každom prípade napriek tomu, že nešlo o nejaké územie, kde by on sa angažoval, respektíve pracoval a navrhoval nejakú pamiatkovú obnovu. Veľmi pekne to naozaj ukazuje ten jeho prirodzený vzťah k pamiatkám, ktorý sa prejavoval tak v podstate v tom celom jeho pracovnom živote. A keď som sa zamýšľala nad tým, kde v takom rannom veku, pretože toto sa naozaj dialo v tom období po príchode na Slovensku, to znamená koncom 40. respektíve začiatkom 50. rokov, kde v podstate pramenil ten jeho celkový vzťah k pamiatkám, tak pri návšteve jeho rodiska som veľmi dobre pochopila, kde spočívajú tie pramene. A jedným z tých prameňov bolo presne toto jeho rodisko Jindřichův Hradec, mesto, ktoré do dnešných dní má veľmi pekne zachovaný taký goticko-renesančný ráz a Karol Chudomelka sa narodil v jednom zo stredovekých domov, kde v podstate vyrastal a takýto pohľad sa mu naskytol dennodenne, pretože toto bol pohľad z jeho domu, kde býval. Inými slovami, Jindřichohradecký zámok, ktorý leží na rozsiahlej ploche jazera Vajgar. Takže toto bol taký ako každodenný ráz, ktorý vydával zachovaného goticko-renesančného mesta.
kde trávil svoju mladosť, trávil tam aj obdobie gymnáziálnych štúdií, kde potom v podstate dochádza k tomu, že v rámci protektorátu Čechy a Morava v jeho maturitnom ročníku dochádza k presunu celého gymnázia, respektíve českej sekcie do ďalšieho mesta, čo zároveň v podstate takáto situácia veľmi charakteristická pre toto obdobie, je jednou z takou sprevádzajúcich línií jeho života a veľmi pekne tiež ukazuje jeho odhodlanosť a možno takú ako základnú črtu jeho osobnosti, pretože napriek všetkým tým javom, ktoré sa diali, mimoriadne nekľudné prostredie, odhodlanie v podstate vytrval v tom, čo chcel, a to je štúdium architektúry. Inými slovami, potom ako ukončil svoj maturitný ročník v presťahovanom vysídlenom gymnáziu v meste Sobieslav, podstupuje ročnú pauzu, kým sa dostáva na štúdium architektúry. Ročná pauza znamená, že pracuje v stavebnom podniku Kasalova pila a až potom sa dostáva na štúdia do Nemecka, konkrétne teda do Darmstadtu, kde opäť jednak pokračuje v podstate tá neľahká situácia, typická pre toto obdobie. Na dennom poriadku v podstate ukrývanie sa v rôznych vojenských náletových krytoch. Štúdium, ktoré pôvodne malo trvať 4 roky, bolo skrátené. Inými slovami, nešlo naozaj o jednoduchú situáciu. Napriek tomu na toto obdobie Chudomelka spomína aspoň úryvkovo v určitých svojich spisoch a najviac spomína práve na 2 profesorov, kde osobne presne vidím takú ďalšiu, možno inšpiračnú studnicu, ktorá ho potom sprevádzala v jeho tvorbe. Tými profesormi boli historik Heinrich Walbe a potom prakticky pôsobiaci architekt Karl Gruber. Pričom Karl Gruber bol v podstate urbanista, ktorý sa bol považovaný za takú ako starú generáciu architektov, ktorí v momente, keď sa rozdeľovala história od architektúry od praktickej architektúry, bol jedným z tých, ktorí ešte ten rozdiel nie že nevideli, ale jednoducho považovali to za takú kontinuitu a aj pri tom, akým spôsobom vlastne tvoril Karl Gruber, keď si človek pozrie jeho diela, veľmi pekne vidí presne takú tú typickú náväznosť tých období, ako naväzovala architektúra v tej histórii na seba. Takže toto sú vyslovene dve osobnosti, ktoré mali veľký dopad na to, akým spôsobom Chudomelka uvažoval. Nehovoriac o tom, že druhý spomínaný Heinrich Walbe bol veľmi podstatný v tom, v erudícii Chudomelkovej, akým spôsobom robiť vôbec historický výskum na architektúre. Pretože obrázok, ktorý máte možnosť vidieť na tej prezentácii, kde Chudomelka je na tom vyššom schodíku, na schodisku, je ukážka toho, že akým spôsobom mapovali hesenskú architektúru, ktorá potom toto mapovanie v podstate bolo ako takou spoluprácou s profesorom Heinrichom Walbe, ktorý potom po druhej svetovej vojne vydal z toho publikáciu. A tiež v podstate v takom ako venovaní Heinrich Walbe sám uvádzal, že ho veľmi tešilo, keď českí študenti sa venovali štúdiu hesenskej architektúry, pretože tým viacej potom mohli spoznávať architektúru svojho domova. Takže povedala by som, že tu sú také ďalšie pojítka toho, akým spôsobom Chudomelka potom pristupoval vo svojej tvorbe k tým jednotlivým pamiatkovým obnovám. Po štúdiu v Darmstadte, neľahkom štúdiu, potom akým spôsobom sa uskutočnila jeho štátna skúška, pričom štátnu skúšku, ktorú absolvoval po 1,5 roku štúdia, musela byť prerušená, pretože Chudomelka bol zranený, keď bolo v podstate jedno z bombardovaní Darmstadtu, následne ošetrený a dlhodobo hospitalizovaný v Prahe, myslím, alebo respektíve v českom prostredí, tak potom absolvoval poslednú štátnu skúšku a rozhodol sa teda vzhľadom na to, čo sa teda dialo, pokračovať v štúdiu, ale nie v Darmstadte, ale v Drážďanoch. Inými slovami, tu potom pokračuje tá jeho cesta v rokoch 44-45, pričom práve pri bombardovaní Drážďan bol jedným z tých, ktorí toto bombardovanie prežili a potom sa trošku tá niť jeho života stráca. V každom prípade znovu sa objavuje po návrate do Jindřichovho Hradce,
kedy sa jednak snaží Karol Chudomelka zapojiť späť do možno života, ktorý nastáva po oslobodení a zároveň zase je sprevádzaný ten jeho život tou minulosťou jeho štúdia v Nemecku, pretože síce absolvoval štúdium s vyznamenaním, napriek tomu toto štúdium pri žiadosti o prácu zatajuje a uvádza v podstate, že je vyučený stavebný murár. A na takúto žiadosť sa potom dostáva na pozíciu učiteľa na stavebnom učilišti v Jindřichovom Hradci, kde ostáva pôsobiť 1,5 roka. Zároveň naväzuje v podstate na také svoje aktivity, ktoré prebiehali ešte pred tým, ako odchádza študovať do Nemecka, čo je napríklad scout alebo scenografia Jabloneckého divadelného spolku. Vo svojich spomienkach však na toto obdobie veľmi nespomína a skôr sa vyjadruje v takom zmysle, že pre neho všetko začína až príchodom na Slovensko. A na Slovensko sa dostáva na základe inzerátu, ktorý bol uverejnený v Ľudových novinách, kde Slovensko hľadalo architektov pre povojnovú obnovu Slovenska. A na tento inzerát Chudomelka reaguje a tým pádom sa dostáva v podstate natrvalo na naše územie do Bratislavy, kde začína pracovať práve na tomto povereníctve techniky s tým, že sa venuje povojnovej obnove na Slovensku, ale zároveň naráža na takú situáciu, že síce sú aj prostriedky finančné na to, aby tá obnova mohla prebehnúť, ale chýba projektová a realizačná báza. Zastáva v podstate viacero takých ako funkcií na povereníctve, ale čo je veľmi dôležité v období 1948, to znamená v období znárodňovania, vznikajú Československé stavebné závody. V rámci tohto národného podniku vzniká taktiež stavoprojekt. A toto je taká plynulá cesta Chudomelku z poverníctva techniky práve do stavoprojektu, kde však sa nezapája do, povedzme, ateliéru, ktorý by mal na starosti investičnú výstavbu, ale stojí za zrodom špeciálneho ateliéru, ktorý sa má venovať práve obnove pamiatok. To je ateliér R. Niečo podobné sa v tomto období deje aj v Prahe, prostredníctvom architekta Viléma Lorenza, kedy rovnako snahy potom, aby sa vytvoril špecializovaný ateliér pre obnovu pamiatok, sa dostávajú do reality. O niečo skôr možno ako na Slovensku. Na Slovensku je to v roku 1951, v Čechách je to o 2 roky skôr. V každom prípade práve iniciatívou Karola Chudomelku dochádza aj v Bratislave k zriadeniu špecializovaného ateliéru pre rekonštrukciu pamiatok, kde zhruba v roku 1954 sa Chudomelka stáva vedúcim ateliéru. Pri charakteristike možno jeho tvorby a zdá, každý pozná Karola Chudomelku najmä vďaka jeho unikátnym takým modernistickým konštrukciám. Jednou z nich je možno pamiatková obnova vojnou zničeného kostola svätej Kataríny v Handlovej. Kostol, ktorý bol veľmi výrazne poškodený na konci druhej svetovej vojny a tak ako vidíme na tomto druhom obrázku, obnovený v tej rannej tvorbe Karola Chudomelku do stavu gotickej, respektíve hmoty gotického kostola. A vo vnútri bola vytvorená takáto modernistická konštrukcia železobetónového skeletu so zastrešením, ktoré malo evokovať pôvodné klenby, ktoré sa v kostole nachádzali. Ďalším takým typickým možno jeho prejavom je pamiatková obnova Sobášneho paláca v Byči, kde tiež vidíme veľmi zaujímavé netradičné konštrukcie, ktoré majú evokovať presne ten zaniknutý stav pôvodných klenieb, ktoré sa v priestore nachádzali. To znamená tiež, že tu konštrukcia s takými veľmi špecifickými vyťahnutými rebierkami. A je to taký jeden z typických znakov Karola Chudomelku, inými slovami taká pravdivosť pri tej pamiatkovej obnove. To znamená nesnažiť sa o vytváranie kópií, ale o zachovanie takej pravdivej stránky a histórie toho objektu aj prostredníctvom toho, že tým, že sa neurobí kópia, možno klenby, ktorú veľmi pekne bolo možné odčítať z toho zachovaného zbytku stavby, tak tým, že jednoducho sa neobnoví presne v tom
v tej reprodukčnej forme, tak návštevník môže poznať veľmi jednoducho, že tam sa stalo v tej histórii niečo, čo spôsobilo, že tie klenby museli zaniknúť a boli vytvorené takým novodobým rukopisom. Kde všade nachádzame stopy tvorby ateliéru Karola Chudomelku, inými slovami po celom Slovensku. Najviac však v stredoslovenskom, respektíve západoslovenskom kraji pri pôvodnom členení, aké sme mali na Slovensku. A dole už vidíte aj vypísané konkrétne mestá, ktoré sa týkajú vyslovene Banskobystrického kraja v tom dnešnom ponímaní. A ak sa len pozrieme na to, kde všade ho môžeme vidieť v rámci Banskej Bystrice, tak je to množstvo mešťanských domov na námestí, farský kostol, respektíve určité časti mestského opevnenia. Ako som už spomínala pri úvode, pri tej snahe vysvetliť vám princíp tej výstave, akým spôsobom a aký rozsah v podstate tvorby Karol Chudomelka mal, veľmi pekne je to vidieť napríklad aj na obnove Zvolenského zámku, kde okrem toho, že bola vykonaná generálna oprava zámku vo Zvolene, taktiež autorom celého interiéru nielen stavebného, ale aj vyslovene mobiliáru, ktorý sme nachádzali v Zvolenskom zámku, bol presne Karol Chudomelka, tak veľmi pekne to ukazuje aj spôsob, akým vôbec pracoval. To znamená, štandardne samozrejme to bol návrh stavebného interiéru a v niektorých prípadoch dokonca aj návrh mobiliáru, návrh svietidiel, čo bolo vlastne takým pravidlom. A v prípade toho Zvolenského zámku vyslovene išlo aj o návrh napríklad takýchto nábytkov, respektíve tak, ako vidíte tú realizáciu hore sobášnej siene, sedacieho nábytku, čo môžeme vidieť podobné niečo práve aj v prípade Oravského hradu. Okrem tradičnej pamiatkovej obnovy jednotlivých objektov, či už to boli zámky, mešťanské domy, kúrie, hrady a tak ďalej, venoval sa aj novostavbám v historickom prostredí, čo veľmi súvisí s obdobím, v ktorom tvoril, pretože práve v tom období 50. rokov bola tá diskusia ohľadom prestavby historických jadier veľmi, povedala by som, taká dôležitá a veľmi horúca. A na tomto obrázku vidíme presne túto v závere novostavby na Kremnickom námestí, tiež pochádzajúce z dielne Karola Chudomelku. A taktiež možno menej známe je urbanistické merítko jeho tvorby, taktiež týkajúce sa práve Kremnice. A Kremnicu som si vybrala aj taký, ako možno taký začiatočný projekt pre to pochopenie aj situácie možno v tom období v 50. rokoch, ale aj toho, čo potom chcel urobiť v Banskej Bystrici a to sa to veľmi nepodarilo. Kremnica, to znamená mesto, ktoré bolo výrazne zničené na konci druhej svetovej vojny. Keď si uvedomíme, čo všetko sa v podstate koncom 40. rokov dialo, na jednej strane nie len to, v akom stave sa nachádzali pamiatkové alebo historické objekty, ale aj to, akým spôsobom fungovala legislatíva, aká bola tá názorové pozadie odbornej verejnosti. Tak čo sa týka tej legislatívy, tak koncom 40. rokov dochádza k schváleniu zákona o územnom plánovaní, ktorý napríklad sa týka presne asanácií jadier historických, ale týka sa to skôr v takom kontexte investičnej výstavby, nie v kontexte nejakej ochrany pamiatkového územia. Potom je taká možno druhá vetva, ktorá sa vyslovene venuje majetku nadobudnutému vďaka znárodneniu, a to je napríklad riadenie národných kultúrnych komisí, ktoré majú správovať ten nadobudnutý majetok. Zároveň dochádza ku kategorizácii nadobudnutého majetku a veľmi dôležité v tomto zmysle je práve to, že v tomto období na základe kategorizácie vznikajú aj mestské pamiatkové rezervácie, pričom ako prvé bolo vyhlásených 6 území na Slovensku, dohromady v Československu ich bolo 30 a v stredoslovenskom kraji to bola vyslovene Kremnica a Banská Štiavnica, ktoré boli ako prvé vyhlásené za mestské pamiatkové rezervácie. A ešte možno, aby som dopovedala celkovo ten kontext tohto obdobia, kedy pristupuje Karol Chudomelka v podstate celkovo k obnove v Kremnici, tak je tá presne tá odborná
ten názor odbornej verejnosti, myslím tým verejnosti odbornej, tej, ktorá mala pozitívny vzťah ku kultúrnemu dedičstvu. A presne táto skupina ľudí si veľmi dobre uvedomovala, že územné plánovanie sa netýka iba nových sídlišť, ale týka sa toho, akým spôsobom majú byť adaptované historické jadrá. Išlo o skupinu architektov, ako som už spomínala, Vilema Lorenza, ktorý bol šéfom pražského ateliéru a taktiež kamarátom Karola Chudomelku, čím naznačujem takú ako priateľskú rovinu, akým spôsobom sa možno aj predávali vlastne tie názory. A táto odborná verejnosť tým, ako si uvedomovala to, že musia byť historické jadrá adaptované na súčasný život, si zároveň uvedomovala to, že z tých historických jadier sa nesmie stať múzeum. Ale na to, aby dokázala prežiť vôbec to obdobie, tak musela fungovať tým potrebám súdobej spoločnosti. Takže ak by som možno ocitovala jednu z takých myšlienok, ktorá bola v článku od Vilema Lorenza, tak si dovolím teda na chvíľku čítať. Cieľem asanace musí byť uvedení mesta do náležitého stavu a péče o zdraví byť nikoli vytváření neživých muzeálnych kusů, jelikož zdravé lidské obydlí znamená zdravý dům a město je pevná organizace těchto domů. Ešte možno zmiením, že asanácia v tomto období neznamená zbúranie, ale ozdravenie. Takže pôvodný význam slova asanačný znamená ako regeneračný pre to historické jadro. Ukážkou toho, akým spôsobom tá diskusia vôbec prebiehala, táto úzka skupina ľudí, ktorá mala spomínaný pozitívny vzťah k pamiatkám, sa pravidelne stretávala na viacerých konferenciách, ktoré sa diali naprieč Československom. Ich snahou bolo vytvoriť metodiku, ktorá sa mala venovať presne tomu, akým spôsobom majú byť tie historické jadrá zapájané do toho súčasného života, pretože jedným z takých vlastne typických, nechcem povedať, že hesiel, ale z takých myšlienok, ktoré boli legislatívne podložené, bolo presne to, že tie kultúrne, ale respektíve historické objekty musia slúžiť potrebám tej verejnosti. Ako náhle by neslúžili, tak v podstate strácali význam svojej existencie. Takže ten cieľ tejto odbornej verejnosti stál vyslovene na tom, obhájiť dôvod existencie týchto historických objektov a to, čo vidíte, sú jednak také ukážky toho, akým spôsobom sa prepracovali k tomu, že vôbec nejaká metodika, jedna z prvých v tomto období v 50. rokoch vznikala. To znamená rozsiahlými štúdiami, ktoré boli robené hlavne v českom prostredí. A mimochodom tvorcami týchto štúdií boli napríklad Bohuslav Fuchs alebo teraz mi padlo to meno, nevadí, ale jedným spolupracovníkom bol práve Bohuslav Fuchs, pretože to bol architekt, ktorý bol vedúcim SURPMA v Brne. Takže neboli to len, boli to aj takto modernisticky naladení architekti a Sommer, áno, už viem, Sommer bol to druhé meno, ktorí sa venovali takému dokazovaniu, akým spôsobom vôbec to historické jadro dokáže byť adaptované na podmienky života tej súdobej spoločnosti. A potom, keď sa preklopíme, tak sú to možno aj prvé zborníky z konferencií, na základe čoho boli potom vytvorené prvé metodiky a možno ešte taká spojitosť s významnými osobnosťami. Toto už je v období, kedy už existovalo SURPMO, to znamená Státny ústav pro rekonstrukci památkových miest a objektů. Ústav, ktorý bol síce zriadený v Prahe, mal viacero takých, povedala by som, pracovísk. Jedným z nich, okrem projektového, bolo napríklad pracovisko, ktoré sa venovalo vyslovene výskumnej činnosti pod vedením Dobroslava Líbala, ktorý taktiež bol veľkým spolupracovníkom a tým hlavným v podstate, ktorý stál za tým spôsobom vytvorenia tej metodiky. A aby sme sa dostali do takej spojitosti s Chudomelkom. Chudomelka vďaka tým svojim vzťahom a tým iniciatívam na veľmi krátke obdobie docielil práve to, že jeho ateliér, pôvodný ateliér R, bol detašovaným pracoviskom SURPMA pražského a mali sme teda dočasne trojročné detašované pracovisko Státneho ústavu pro rekonstrukci památkových miest a objektu so sídlom v Bratislave, čo je presne obdobie od roku 1954 do roku 1957. Inými slovami presne obdobie, kedy sa začínajú obnovovať mešťanské domy aj v Banskej Bystrici, kedy prebieha
ten úvod pri navrhovaní Kremnice. Toto sú už potom ukážky toho, akým spôsobom sa pretavila tá metodika do praxe. To znamená, tá metodika, ktorá sa venovala spôsobu, akým spôsobom dostanete modernú architektúru správne do historického jadra, ako urobíte to, aby to jadro bolo dobre dopravne napojené na zvyšok rozrastajúceho sa mesta, akým spôsobom budú medzi sebou reagovať pôvodné dominanty historického jadra oproti dominantám, ktoré vznikajú v tých nových štvrtiach. Zásadami, ktoré tá metodika hlásala, bolo, že v prvom rade má sa všetko vnímať v takom komplexnom merítku. Toto môžete dosiahnuť vtedy, keď sa urobia ale rozsiahle výskumy a prieskumy. A toto sú presne také ako ukážky. Naľavo vidíme jednak výsledok činnosti celkovej, to znamená regeneračný plán, asanačný plán pre miesto Litomierice. A toto je ukážka z toho, akým spôsobom boli robené tie rozsiahle prieskumy. Rozsiahle prieskumy, ktoré sa robili v rôznych úrovniach, vytvárali sa potom na základe toho rozsiahle také hrubé pasporty, ktoré mali slúžiť na to, že sa nastaví vôbec správne vývoj toho vnútorného mesta a zároveň sa prípadne zohľadní potom ten nárast do širšieho okolia. A presne na základe tejto metodiky bola presne spracovaná Kremnica. Toto už vidíme ukážku práce Karola Chudomelku so svojou manželkou Katarínou. Naľavo možno je to tak slabšie vidieť, ale tu vidíme obrázok, respektíve situáciu po druhej svetovej vojne námestia v Kremnici, kde sa presne vyznačilo, ktoré objekty boli zničené, ktoré sú v akom stave, či sú v dezolátnom, či potrebujú, či ešte prežijú alebo neprežijú. Tu je ešte ukážka možno modelu, ktorý robila vyslovene Katarína Chudomelková z zachovaného, respektíve takého ukážky, ako vyzerala Kremnica v 16. storočí. A keď sa preklopíme už potom, ako bol robený tzv. Pasport mesta Kremnica, tak zistíme, že presne tak, ako boli robené pasporty českých miest. To znamená, že sa urobili rozsiahle prieskumy, stavebno-historické prieskumy, stavebno-technické prieskumy, potom tam bola analýza výšková celého toho námestia aj okolitých budov. Zároveň sa tam vyhodnotili hodnoty architektonické a kultúrne v tom urbanistickom meritku, rozbor rôznych komunikácií a zelene, respektíve využitia uličného parteru. Na základe toho prieskumu sa potom urobila regeneračný plán. Ale ten regeneračný plán mal akoby viaceré úrovni. Jedna z tých úrovní bolo, že celé to jadro sa rozkreslilo v rámci všetkých podlaží, ktoré ste tam mali, vlastne sprostredkované tými mešťanskými domami. A presne sa určilo, akým spôsobom sa môže docieliť to ozdravenie tých objektov v rámci toho historického jadra. A ďalej sa mohlo pokračovať smerným územným plánom, respektíve plánom zastavovacím, kedy sa to konkrétne jadro už potom naviazalo na celú lokalitu, respektíve celú tú oblasť toho mesta. Určili sa plochy, ktoré sa mohli zastavať, kde sa mohol vykonať, respektíve mohli objaviť nejaké priemyselné zóny. Akým spôsobom napojiť dopravne to mesto na zvyšok v podstate okolitých miest. Niečo podobné, povedala by som, veľmi citlivé a pamiatkársky dobre nastavené sa malo odohrať aj v prostredí Banskej Bystrice, avšak tá situácia tu bola trošku komplikovanejšia. Jednak Banská Bystrica bola vyhlásená neskôr za pamiatkovú rezerváciu a zároveň tu prebiehali silné intervencie tých zásahov modernistických, čo znamenalo, že tento plán nebol realizovaný. Ani regeneračný a už vôbec nie nejaké smerné plány z ateliéru Karola Chudomelku a to, čo vidíte, je nedokončený pasport mesta, veľmi podobný ako mala Kremnica. Nechýba tam síce legenda, ale keď si doplníme legendu, ktorá bola použitá práve pri Kremnici, tak zistíme, akým spôsobom aspoň v okolí námestia Karol Chudomelka uvažoval s tými domami. To znamená, toto vidíme presne ten návrh, respektíve plán rekonštrukcií, dlhodobých rekonštrukcií pamiatkových objektov v rámci námestia. To znamená podľa toho, akým spôsobom boli možno v akom stave boli, tak takým spôsobom sa k ním malo pristupovať. Zároveň
nachádzame takú ako škicovitú podobu, kde jednak si môžeme všimnúť už zakomponovanie pamätníku SMP, aj ďalších možno návrhov, ktoré ale neboli realizované, ale v tomto čase evidentne teda sa s nimi uvažovalo a do toho ten pohľad Chudomelkov, ktorý počítal s samozrejme zachovaním mestského opevnenia a zapojením bašt v rámci tohto mestského opevnenia do toho života spoločnosti. Jedna z bašt, ktorej sa venoval, Mesiarska bašta, adaptácia Mesiarskej bašty na funkciu vinotéky v podstate. Do dnešných dní stavba zachovaná podobne, ako to možno Chudomelka pôvodne navrhoval, to znamená podzemie, respektíve podzemné podlažie, ktoré sa malo venovať takej vybavenosti, skladom, zázemiu pre nie služebníctvu, ale personálu a v horných podlažiach potom už samotná reštaurácia s tým, že uvažoval presne aj s tým presvetlením v strešnej časti, kde niečo podobné aj v podobnom období vzniká práve na Trenčianskom hrade. Ak si spomínate na stavbu, ktorá tam už teraz nestojí, takzvaný skleník, z rovnakého tandemu pochádzajúci, to znamená Chudomelka Spurná. Toto bola tiež intervencia Chudomelka Spurná, ktorú tu síce teda navrhovali pri Mesiarskej bašte. Mesiarská bašta po obnove, dodnes fungujúca. A na čo by som ešte chcela možno, alebo na čom by som chcela veľmi pekne ukázať ten spôsob, akým Chudomelka uvažoval, ako pracoval, nie je Turzov dom, pretože Turzov dom bude riešiť pani docentka, ale susediaci objekt na námestí SMB číslo 3, to znamená vedľajší objekt, pretože toto bol objekt síce z podobného obdobia, ale zároveň sa možno na jeho osude podpísalo to, že to nemalo byť múzeum. Inými slovami, ťažšie aj prúdili financie na túto obnovu a aj tá realizácia vlastne dopadla nie úplne tak, ako by si Chudomelka prial. Išlo o objekt, ktorý mal slúžiť bytom, to znamená pôvodnej funkcii, aká tam bola už od 19. storočia, ale konštatovalo sa, že celkovo ten historický objekt nie je dobrý ani po statickej stránke, dispozičnej a ani hygienickej, ale zároveň Chudomelka sám hovoril, že hygienizácia toho objektu nestačí na to, aby sa docielilo kvalitné bývanie hodné v podstate toho obdobia, v ktorom sa nachádzame, respektíve adekvátne k tomu, čo mohlo ponúknuť prípadne nové sídlisko. To znamená, že tento dom bolo takým typickým, alebo možno, že aj pekne ukazoval presne to typické pre túto úzkú skupinu ľudí, ktorí sa snažili o zachovanie historických objektov. Inými slovami sa snažili dokazovať to, že vôbec sú schopné poňať všetko to, čo tá moderná spoločnosť potrebuje. Objekt, ktorý bol tým, že už v tomto období sme boli v Mestskej pamiatkovej rezervácii Banská Bystrica, tak malo byť vypracované jednak projektový zámer a taktiež architektonicko-pamiatkový zámer, kde malo byť presne stanovené, akým spôsobom má ten architekt pracovať. Čo sa ale neuskutočnilo, žiaden takýto zámer sa nepripravil, neboli hotové výskumy, ani nič podobné. To znamená, Chudomelka si výskumy, tak ako v mnohých iných objektoch, robil sám, či už to boli archívne výskumy, alebo výskumy vyslovene architektonicko-historické, konkrétne na tej stavbe. A potom prechádza k návrhu, pričom ten návrh spočíval funkčne, v podstate mal vytvárať vyslovene dobrý priestor pre bývanie. V parteri sa mala objaviť prevádzka, ktorá mala taktiež zázemie a dielňu. Tu došlo k odbúraniu časti a ten záhradný trakt vo vnútri tiež mal byť prispôsobený v spodných podlažiach na sklady uhlia a v horných podlažiach na byty. Keď si všimnete veľmi toto zaujímavé stredné pole, tak tu dochádza k takému ako odčleneniu, aby sa nemiešala prevádzka toho obchodu s tým, že odtiaľto ste sa dostávali jednak schodiskom pôvodným dole do suterénu a taktiež novým schodiskom do tých horných podlaží. V horných podlažiach ste sa potom mohli vydať na dva smery do
rôznych bytových jednotiek a zároveň vzácna miestnosť s diamantovou klenbou, keďže išlo o unikátny priestor. Chudomilka uvažovala s tým, že táto miestnosť sa zapojí do prevádzky Turzovho domu a taktiež bude prístupná z toho Turzovho domu. Takže tu vidíme potom priechod z vedľajšieho múzea. Pointou tohto celého návrhu bolo v tom, že keďže sme sa nachádzali v objekte, ktorý mal dlhý trakt, nepresvetlený, neprevetraný, tak to schodisko, ktoré tu vidíte, je v skutočnosti v podstate akoby v átriu, pretože celý tento trakt nemal nejakým spôsobom urobenú strechu, bol to voľný priestor, kde ste videli do určitej podlahy a tie horné byty dokonca boli spojené takým ako mostíkom, ktorý bol prístupný z toho pôvodného, respektíve z toho nového skleneného točeného schodiska. Tu už vidíme rez, akým spôsobom to malo fungovať. Byty, ktoré dostávali tým pádom aj prevetranie, aj presvetlenie z tej vnútornej časti. Schodisko, ktoré tu vidíte, malo byť samonosné, to znamená valec, do ktorého sa vodkli prefabrikáty schodištné, potom sa to zalialo betónom a tým pádom to mala byť konštrukcia, ktorá sama niesla na sebe aj ten sklenený plášť. V horných častiach, veľmi typické pre Chudomilku, akým spôsobom navrhoval aj Turzov dom, ale realizovalo sa to tak, ako to vidíme dnes, že tá časť, ktorá sa schováva za atikou, v skutočnosti využívala za atikový priestor napríklad na záhradu. Ale iným spôsobom, ako je to robené v súčasnosti na tom dome SNP3, kedy máte ten oblúk, ktorý vám prečnieva nad atikou. Toto Chudomilka nerobil. Chudomilka uvažoval tak, že musí byť zachovaný ráz toho mesta. Pretože aj cieľom toho asanačného plánu pôvodného pre Banskú Bystricu bolo dosiahnutie renesančného rázu tohto banského mesta. Takže pre ňoho atika bola veľmi podstatná, dodržanie tej výškovej úrovne. Za atikou sa tým pádom odohrával priestor ateliéru, ktorý v určitej časti uskočil a poskytol tam priestor, keď sa dostaneme do toho pôdorysu sem. Sice to nie je ten ateliérový priestor, ale presne v tejto časti sa mala odohrávať potom tá súkromná záhrada prislúchajúca k ateliéru a v druhej časti umelec mohol bývať. Zadný dvor a náväznosť na Turzov dom. Jednak tu vidíte tú situáciu ešte počas teda demolačných, respektíve prác odstraňovania rôznych prístavieb. A v náväznosti na to, kedy tento objekt SNP3 bol obnovovaný, tu vidíme situáciu, akým spôsobom naväzoval na svoj pôvodný asanačný plán Chudomilka. To znamená, že vytvára medzi Turzovým domom SNP3 a kinom, ktoré tu v tejto časti sa nachádza, verejný priestor takého ako parku, ktorý slúžil aj pre múzeum, respektíve pre obyvateľov domu SNP3 a zároveň prepájal ten priestor s priestorom kina. Tak toto v podstate mala byť taká možno ukážka toho, akým spôsobom Chudomilka pracoval. To znamená, pri tej jeho obnove vyslovene išlo o dodržanie základných princípov, ktoré možno pre nás v súčasnosti sú takými jasnými pravidlami, ale určite nie v tomto období. To znamená, nikdy nesiahol na prácu bez toho, aby nemal k dispozícii nejaký výskum. Ak výskum nebol pripravený, vedel si ho urobiť sám, aj na základe toho, akým spôsobom bol vychovaný už počas svojho štúdia. Ten výskum bol, musím povedať, že na veľmi kvalitných úrovniach, kedy boli schopní s manželkou obehnúť množstvo archívov a študovali tie pramene v rôznych jazykoch. Na základe toho potom si robili svoj architektonicko-historický výskum. Až neskôr, keď už bolo povedzme pravidlom, že tie objekty mohli mať tie výskumy, tak to bol nepostradateľný podklad pre jeho prácu. Zároveň jeho ďalším cieľom alebo takým pravidlom pri práci bolo to vytvárať pravdivosť, respektíve ukázať pravdivosť v tom objekte, kedy vznikol, respektíve kedy prebiehala tá doba obnovy. Preto sa snažil oddeľovať možno niektoré svoje časti takým novodobým materiálom, nehovoriac o tom, že ten novodobý materiál bol až nutnosťou, pokiaľ ste chceli rešpektovať medzinárodné dohovory, pretože medzinárodné dohovory vyslovene, či už je to Atenská alebo Benátska charta, neskôr hovorili o tom, že sa musia používať moderné konštrukcie na to, aby sa oddelilo to, čo bolo robené v minulosti od toho, čo robí novodobá spoločnosť.
Týmto by som sa možno rozlúčila, respektíve poďakovala vám za pozornosť a len takýmto spojením Karol Chudomelka pre mňa určite architekt a pamiatkár hlavne. Ďakujem pekne. No kým sa ešte technika poprispôsobuje, kým prepnú ďalšiu prezentáciu, tak ja vás trošku uvediem do tej mojej časti. Nechcem to nazývať prednáškou, skôr to berme tak nejako ako možno úvod do diskusie alebo výzva do diskusie na zamyslenie sa a tak. Sice bude to predstavenie v podstate dvoch najikonickejších bystrických domov, Turzovho a Benického. Chudomelka so svojím tímom robil na nich v podstate na začiatku 50. rokov, čiže boli to jedny z prvých realizácií a teda aj prvých projektových úloh, na ktorých v podstate mladí architekti začali pracovať. Je dobre si uvedomiť, že v tom čase sme boli ešte rádové takmer 15 rokov pred Benátskou chartou. Áno, čiže ako medzinárodné nejaké usmerňovanie alebo zamýšľanie sa nad metodikou veľmi, nechcem povedať, že nebolo, pretože v podstate bolo od 30. roku, ako bola Atenská charta k ochrane pamiatok. Pozor, tam sa veľmi často mýli s Atenskou chartou modernej architektúry, Corbusierovou, áno, tak nie, na tu nemyslíme, hovoríme o charte ochrany pamiatok z 30. roku, kde v podstate poprvýkrát sa formulovala zásada, že treba predstaviť to, čo sa zachovalo exaktne, reštaurátorsky a všetky ďalšie veci, ktoré si vyžaduje život pamiatok, pretože sa odporúčalo, že pamiatky by mali mať aktívnu funkciu v spoločnosti, tak by malo byť realizované výrazovými prostriedkami a materiálmi typickými pre dobu, kedy sa zásah robí. Popri tom, to je situácia, keď si tak zoberieme pomaličky 100 rokov, budeme mať k tomuto a stále to nie je jednoznačne zabehnuté v živote. Pretože sústavne nám popri tom oscilujú v podstate zase metodické postuláty, čiže nejaké stanoviská o tom, ako architektúru a nálezy, objektívne nálezy historické prezentovať buď metódou analýzy, alebo metódou syntézy. Metóda analýzy hovorí jednoznačne vytiahnuť tie detaily, ktoré sú veľmi významné alebo zaujímavé, netradičné a v podstate ich umiestniť tam, kde bez nejakého širšieho zvažovania, či kedy to tak bolo, alebo nebolo, alebo tak. A potom je metóda syntézy, ktorá zase brala viac do úvahy, alebo kázala brať do úvahy viac tú estetiku, jednotu, možno slohovú, možno estetickú a tak. Medzi týmito dvoma pólmi to osciluje prakticky dodnes a treba si uvedomiť, že stále je to vecou veľmi individuálnou, tak z hľadiska autora, ktorý do toho zasahuje, ktorý teda pripravuje projekt revitalizácie, dneska hovoríme prevažne viac obnovy, alebo aj dnes viac do toho vstupujú metodici. V čase, keď Chudomelka začínal na tomto robiť, tak v podstate pamiatkový úrad sa zriaďoval,
ešte vôbec nemal všetky tie vyprofilované pracoviská, neexistoval súpis pamiatok, neexistovali žiadne veci, bez ktorých dneska si už v podstate projektovú prípravu ochrany pamiatok nevieme predstaviť. O to viacej bola úloha architektov a síce, že architekt musel sa k tomu postaviť úplne osobnostne, naozaj tak, ako by proste musel všetko na tom urobiť. Od výskumu cez nejaké vyjadrenie toho svojho zámeru až po detailné naprojektovanie. Takže začíname Turzov dom. Ja vám to, ale veď ste všetci Bystričania, viete ho nájsť. Hej, po ľavej strane v tej uličnej fronte rovnej, tam máme Turzov dom. Tu máme zase z druhej strany, vystupuje nám jasný. V podstate aj keď nie je nejaký superdominantný veľkosťou, objemom, napriek tomu svojim riešením a v konečnom dôsledku je takmer na 2 parcely, takže je naozaj jednou z dominant tejto strany námestia. Takže tu máme Turzov dom, ku ktorému sa Chudomelka a jeho kolektív dostali v podstate začiatkom 50. rokov, pretože počas vojny do tohto domu padla bomba a prakticky sa 2 podlažia preborili. Vidíte tam dvorová fasáda, len prístrežky prekrývajúce naozaj toľko, aby sa nepršalo. Pričom treba povedať, že od skončenia vojny dovtedy, kým sa začalo na tomto robiť, prešlo 7 rokov, v 52. začali robiť, pričom už v 49. bolo vydané asanačné povolenie na zbúranie tejto stavby, na to, aby sa vytvoril priestor na vybudovanie nového obchodného domu a kina. Našťastie neboli tak rýchli ako dneskajší, po podobných situáciách, keď sa vyskytneme a kedy teda búrajú urýchlene Vidmerina v Trenčine, tak toto teda sa nepodarilo, nezbúrali a teda sa podarilo zrejme, aj keď nemáme o tom presné archívne dokumenty, ale pravdepodobne aktivity aj tohto ateliéru Chudomelkovho v Bratislave sa podarilo teda zastaviť a od 52. začali pracovať na projektovej dokumentácii. Projektová dokumentácia, to sa nám opakujú obrázky, ale to nie je tak podstatné. V podstate to, že sa začalo s opravou, znamenalo v prvom rade urobenie si výskumov. Zdokumentovanie, a tu nám máme teda na ľavej strane stav fasádu po vojne, už ako bolo. Upozorním na časť prízemia, teda parteru, kde je zrejmý len prejazd dozadu na parcelu. V podstate nemáme jasný hlavný vstup do objektu, pretože počas 20. storočia objekt bol prispôsobený najmä teda v partéri pre obchodné účely a bolo tam viacero prevádzok. Vpravo je teda naozaj ruinálny stav tej dvorovej fasády. No a tak začalo od zamerania od suterénu až po strechu. Tam som preskočila trochu o nich, takže tu máme prízemie, poschodie, od zamerania, zdokumentovania
problematických situácií, ktoré tam boli, veci, ktoré bolo treba, alebo teda sa našli zamurované, alebo bolo treba doplňať, tak takto veľmi podrobne spracované. Pričom tým, že bolo stanovené, že obnova tohto domu, lepšie poviem, že tento dom bude venovaný, alebo dá sa k dispozícii Krajskému múzeu, tak rátali s tým, že aj samotná budova by mala byť, a teda bude, jedným z najvýznamnejších exponátov. To znamená, že nebolo podstatné, alebo nebolo treba, a Chudomelkov ateliér to naozaj aj takýmto spôsobom pristupoval k tomu, že minimálne zásahy do zachovaného dispozičného riešenia, pričom jednotlivé priestory už potom sa aj neskôr doplňali už podľa toho, aká tam bola expozícia. Čo bolo veľmi dôležité, bolo hore nad druhým podlažím, pretože to bolo úplne proste rozbité. Zatekalo to tam, všetky tie steny boli výrazne oslabené v dôsledku pôsobenia klimatických činiteľov. Tak bolo rozhodnuté, že sa tam vytvorili nové železobetónové stropy, v podstate vďaka čomu, alebo čím sa celá budova previazala, stabilizovala a bolo možné teda začať ďalšie veci robiť v interiéri. Na ľavej strane nad prvým poschodím vidíte zachovaný drevený trámový strop, ktorý teda sa tam pri tom všetkom zachoval, a ten takisto zachovali. Čiže presne dodržiavanie toho, že všetky historické dôležité prvky, ktoré sa zachovali, tak zachovať, reštaurovať. A potom tu ho máme, ako je zdokumentovaný, aké profilácie tých jednotlivých trámov sú, a teda potom miestnosť určená aj zachovanie v miestnosti, kde samotný strop sa stáva exponátom. Okrem toho teda sa ďalej doprojektovali to, čo bolo potrebné, že boli zničené, neboli kompletne tvaroslovné prvky prechodov, hlavne dverí, portálov, tak boli doprojektovávané do detailu s tým, že ešte aj tá ľavá strana, vidno, že sú to síce tvarové formy, ktoré zodpovedajú tomu obdobiu, o ktorú časť budovy sa jednalo. Vpravo je naprojektovaná profilácia okenných šambrán, ktoré na naše podmienky sú dosť nezvyčajné. Avšak hľadali všetky tie šambrány, ktoré tam boli zachované po tej vojne, tak detailne preskúmavali, sledovali a vlastne vyskladali akoby z loga túto formu, ktorú si potom teda zároveň ešte aj overovali na základe archívnych dokumentov a toho, že čas, kedy sa robila pravdepodobne táto fasáda, už spadalo v podstate do obdobia, kedy to kúpil rakúsky podnikateľ, a ktorý si sem doviedol aj svojich pracovníkov, a teda sa zistilo, že v Rakúsku sa nachádza mesto, teda vtedy Stein, kde existuje dom
s takovýmto tvaroslovím, dokonca bol tam aj arkier urobený a to sa ukázalo, teda bolo to jedno z východísk, ktorého potom nejako na základe analógie sa rozhodli ako realizovať a bolo to potvrdené, že takáto forma tej šambrány teda je reálna a mohla byť. No a z toho ďalej potom nastupovala úloha prezentácie celej fasády, kompozície celej fasády. V podstate to, čo sa po tej vojne zachovalo, tak nebolo, tam boli naozaj pár metrov štvorcových, aj to len po takých kúskoch, kde bolo zvyšky toho z grafita. Parter nebol absolútne zachovaný, teda predstava o tom, ako bolo v parteri. Lepšie boli zachované teda tie horné časti. Čiže ďalšia možnosť, ďalší variant bolo pokryto celé s grafitom. Vidíte tu na dole ešte bosáž pozdĺžna, čo zase celkom slohové teda nesúviselo, ale zase na druhej strane skúšala sa aj forma hlavného portálu, pretože podľa výskumov, ktoré si robili, oni identifikovali miesto, kde ten portál bol, avšak už sa nezachoval. Čiže portál je naozaj architektonická tvorba zase na základe informácií, ktoré čiastočne sa tam doplňala, teda sa to viazalo na tú metódu syntézy, aby to malo rovnaký, alebo teda pôsobilo v jednotnom výraze. No a tu je situácia, teda Turzov dom aby som prvá rekonštrukcia fasády, ktorá vidíte, že priznáva, rozhodlo sa také, že zistili to teda aj, potvrdilo sa to výskumom, že pôvodne Turzov dom bol len dvojpodlažný. Potom až v ďalších obdobiach sa už síce na sklonku 16. storočia a ešte v ďalších, všetci ďalší majitelia niečím, až teda niekedy do 18. storočia. To 16. 17. storočie bolo také, že ešte sa tam boli tie zásahy majiteľov, aj keď sa nevie sa presne projekčne určiť, kto, kedy, čo. A tak teda, toto bolo zvolené po celej šírke z grafito. Nakoniec sa ukázalo, a práve aj na základe, to som išla dozadu, na základe porovnávania s tou realizáciou v Rakúsku, tak tú časť úplne vpravo, ktorá je, kde sa ako už zrušilo z grafito, tak tam sa počítal, že pravdepodobne bol ten arkier, ktorý sa spomínal a ktorý v Rakúsku bol. A keďže vôbec neboli ani náhodou nejaké predstavy, ako mohol vyzerať, aký veľký, aké ani otlačky, ani nič, tak v podstate to riešili ukončením objektu, teda ukončením toho z grafita na objekte a v podstate už zastavanie tej uličky, ktorá bola dostávaná až na sklonku 16. storočia, tak tá je priznaná v podstate, keď to tak zoberieme, metódou analýzy, že tam sa dialo niečo iné. Áno, čiže máme tu kombináciu týchto metód, pričom ale jednoznačne
sa drží forma renesančná, prevážujúce renesančná, slohovo jednotná a všetky tieto detaily, nad ktorými sa my zamýšľame, tak je tak, ja tomu hovorím, pre takých tých, že profesionálne deformovaných, ktorí začnú rozmýšľať, že čo, prečo, ako a či naozaj tak. Ano, takže od Chudomelku nemáme žiadne konkrétne písomné dokumenty, že teda takto to bolo a preto sme to tak a áno, že naozaj tam sa musíme domýšľať. Ja som tam, keď sme toto pripravovali, tak som tak rozmýšľala, s kým by sa dalo ešte možno porozprávať, možno zo súčasníkov alebo mladších, ktorí ešte možno začuli niečo o tom, ako sa projektovalo, ako to išlo a že snáď niektoré veci sa ešte nám aj takýmto spôsobom podarí dozistiť. Zatiaľ to máme teda ako realizáciu, ktorá je teda teraz úplne najčerstvejšia, už znova opravená rádove po viac ako 50 rokoch. Ale a tým pádom aj prispieva k tomu imidžu domu. Zase síce fotka tá istá, ale tu na podstatné je povedať, že aj v tej dvorovej fasáde sa rozhodlo priznať z grafito prvé dve podlažia. Strechy sklon striech sa rekonštruoval podľa otlačkov na atike, ktorá je do ulice. Ano, čiže znova veľmi presne išli a všetko zdokumentovali a kde len trochu sa bolo niečo chytiť, tak to tam teda použili a takýto. No a vyslovene taký nejaký bonus, čo Chudomelka v jednom článku prispieva, teda v jednom tam uvádza, že čiste náhodou bol tam kúsok zelený, taký zelený fliačik, boli v tom, že je to pleseň. Tak zobrali akože vzorky, že keď pleseň, čo, odkiaľ, prečo a teda sa zistilo, že nie je to pleseň, ale je to jedna z najvzácnejších nástenných malieb, a teda interiérov, vymalovaná zelenou farbou. Tým, že sa dívam, že prevažne všetci ste pôsobíte v oblasti pamiatok, tak viete, že zelená farba v tom čase bola veľmi vzácna. V podstate zelená farba nebola prírodné farbivo. A preto sa ani v interiéroch, ani v exteriéroch nepoužívala, lepšie poviem, používala sa veľmi zriedka, pretože táto zelená farba, ktorá tu je, povedala by som, vedľajší produkt ťažby medenej rudy na Španej doline, kde tými otrasmi, ako sa ťažila, ako tam neustále búchali v tom podzemí, tak sa mikroskopické čiastočky tých azuritov a malachitov, ktoré tam oni teda ťažili, tak tie sa uvoľňovali, voda ich vyplavovala a vyslovene na niektorých miestach vytekala z tých kopcov špaňodolínskych zelená voda. Možno si pamätáte, alebo poznáte, alebo ste chodili tam smerom z Pieskov do Starohorskej doliny. Je jedna dolinka, ktorá sa volá, že Zelená dolina, a tečie potok, ktorý sa volá Zelený potok. To nie je od zelenej farby okolitých lesov, ale to je od zelenej farby, že tá voda naozaj tiekla tam zelená. Takisto aj smerom do Španej doliny boli, a na to sú teda kresebne zachované, nechcem povedať, že vyslovene projektová dokumentácia, ale sú kresebne zachované
spôsoby, ako sa táto voda zelená, ktorá vychádzala, vytekala, ako sa zachytávala, ako boli vlastne také malé usadzovacie nádrže, kde voda veľmi pomaličky ako tiekla, aby tie mikročiastočky sa mohli usadiť. Potom sa to sušilo a táto farba sa vyvážala pre umelecké účely do zahraničia. Bola veľmi drahá a v podstate bola to doplnkový profit z ťažby medi na Španej doline. O tom, že teda toto si nevymýšľame, je, neviem, pokiaľ to viete, tak to ešte zopakuje. Pokiaľ nie, tak môže. V niektorých pamiatkách a prírody je to popísané, že keď reštaurovali v Holandsku nejaký Kranachol obraz, tak prišli v archíve na to, že bolo, že za zelenú farbu platili niekde, že Herengrund in Ungarn. Tak najprv sa obrátili na pamiatkový úrad v Budapešti, že teda či také existuje a tak. No a tam ich nanavigovali, že nie v Budapešti, ale že na Slovensku a Herengrund je vlastne Špania dolina. A takýmto spôsobom sa teda potvrdilo aj to, že tie farby boli používané aj v zahraničí. Takisto zachytila som niekde, že Botticelli na svojich obrazoch to mala. No a teda samozrejme Turzovci, Turzovsko-Fugerovská, ktorá produkovala túto farbu, tak ju využila v jednej zo svojich miestností. A je to teda jeden z tých naozaj skvostov jedinečných, ktoré v Bystrici sú a ktoré do dnešného dňa takýmto spôsobom pripomínajú tak Turzovsko-Fugerovskú spoločnosť, ako aj význam ťažby medí a význam takého, aby som komplexného spracovania týchto výdobytkov, ktoré tu tieto okolité lesy mali. Toto je z mojej strany k Turzovmu domu všetko. Za chvíľočku to tam prehodia a pôjdeme k Benického domu. Skutočne tu na tie metodické princípy sú veľmi dôležité na to si ich uvedomiť, ako a s akou citlivosťou, dnes by sme povedali pokorou, autori projektu pristupovali k tomu, že ako to vlastne celé urobiť tak, aby sa zachovalo maximum a zároveň, aby sa aj vytvorili podmienky na dobré fungovanie. No a sme teda pri Benického dome, ktorý krátko na to, ako začali robiť na Turzovom a v konečnom dôsledku na asanačnom pláne Banskej Bystrice, kde ste videli, že viacerých domov sa dotkli, tak jeden z nich bol aj Benického dom. Jeho poloha v meste, to ešte máme z ich výskumu, a zase námestie na druhej strane. Pravá strana, jak nám ten ozub zdôraznený lodžiou vystupuje. No, to je fotka z medzivojnového obdobia, kedy je dôležité si uvedomiť znova, že je absolútne, povedal by som, historicky nečitateľný parter. Úplne vpravo v partéri vidíte jedno obrovské zasklené okno. Ešte teda toto okno si pamätám ja z detstva, že tam bolo takéto veľké. A vlastne celý ten priestor, ktorý patril do toho, a dneska my ho rátame, že je to Benického dom, tak bol pričlenený k susednej reštaurácii. A preto tam bol takýto veľký oný. Samozrejme, no, čiže toto máme medzivojnovú
situáciu. Skreslená v grafike ju máme tu na, to si už teda urobili zase v rámci svojho výskumu. Na čo nastúpil výskum na budove a objavilo sa v tom čase najzaujímavejšia loďia s týmito stĺpikmi, že porastenými, dekorovanými, popínajúcim sa viničom. A k tomu urobená teda podrobne zachytené sondy, kde čo sa na tej architektúre zachovalo. Čiže vidíte aj dole vpravo to obrovské okno. Ešte vidíme úplne inak uzatvorený vstupný portál. Pod loďiou jeden zase ďalší velikánsky výklad, ktorý nevieme, či tam bol ďalší vstup, alebo to bol len taký výklad. Ale zase je do neho dobre vidno, že teda tento otvor prerazil potom tú grafiku, povedala by som, ktorá bola podnožou tej arkády. No a potom je vľavo tá situácia klasicistná. No. Tak. Tu je táto, je to fotka teda po už otvorení tých čiastočne teda sondáže, kde sa niektoré veci ujasnili. Máme to, čo bolo predtým na papieri, tak to máme v reále. Na základe čoho si Chudomelkovci, teda berem to ako ateliér tam, hej, takto spracovali vlastne vývoj celého domu. Tam hore sú stredovek, renesancia, tie jednotlivé veci, ako to narastalo. A zároveň začínalo sa v podstate ešte v 15. storočí. Viac menej na 3 parcelách gotických tie boli z 2 strán zastavané. Čiže stredná parcela, stredná časť bola voľná. Tá sa potom neskôr zastávala už v renesancii tým, že sa tam vytvoril ten Maßhaus a postupne tam sú tie jednotlivé fázy skreslené aj s popisom, že čo ktorá doba priniesla. Čiže takúto analýzu vývojovú si spracovali sami. Žiadne také ako dneska, že dostanete ju od pamiatkárov, alebo najprv sa urobí výskum. Aj tam sa najprv urobil výskum, ale teda vyhodnotili si ho samotní architekti. No a začalo sa s tým, že ako to prezentovať. Všetko toto, no nechcem povedať, že myšunk, ale v podstate myšunk, čo tam bol, ako predstavať. Čiže na začiatku bola predstava teda gotických prezentácie gotickej fázy ako najstaršej, do ktorej teda bola priznaná tá mimoriadna loďia aj s opakovaním akýmsi loďie v parteri. Áno, námet. Nehovorím, že to bolo. Vychádzali v podstate z čiastočne zachovaných dekorácií, takýchto tam úplne vpravo, čo bolo na tých výskumoch. No a na to nastupovala ďalšie varianty, že teda keď nie celú gotiku takto, tak v podstate už nasledujúce obdobie nejakej začínajúcej renesancie, kde to bolo teda kľudnejšie, nefungovali tam teda tá bohatá geometrická geometrický dekor, ale zase podstatné to, čo sa zachovalo a čo už bolo jasné, renesančný portál,
renesančné v podstate okná hore, ktoré sme mali, plus loggia. Už loggia rešpektuje také, že prispôsobenie okien menších už sa zaraďuje do osovej skladby lodžie. Ten otvor je menší, ako bol vybúraný pôvodne. No a to je teda na projekte nakreslené, pričom zase aj ten projekt, ako bol skreslený, ďalej sa na ňom pracovalo. Vidno, aha. A kedy som to vypla? Aha, tu je. Dobre. Prepáčte. Ďakujem. Takže ďalej sa na tom projekte pracovalo, vidíte, ceruskou dokreslené, dopisované zase autorské názory, že a skúšanie a čo, ako prezentovať a či. Proste takýchto prác bolo veľmi veľa. Tu je dokonca zaujímavý jeden variant, kedy sa to chcelo tak nejako zase dostať na základe tej metódy syntézy do prevažujúceho výrazu klasicistného, s tým, že samozrejme aj ten renesančný portál, aj tá renesančná arkáda sa metódou analýzy priznávali v tejto polohe. Áno, čiže viaceré situácie. Až nakoniec sa rozhodlo to, čo už všetci poznáme. Dom, ktorý v podstate, keď ideme odľava, tak nám prezentuje prevažne gotickú fázu s neskorším renesančným portálom. Potom je tam prístavba renesančnej lodžie a celkom vpravo prakticky posledná takáto väčšia úprava, tá klasicistná. V podstate nadstavba 19. storočová, ktorá bola teda akoby už Atika, tu nemáme potvrdené, že či to bolo po požiari alebo nie. Vieme, že aj v polovici 19. storočia viacero požiarov v Bystrici bolo, pohoreli strechy a teda sa aj viaceré domy prakticky v tej polovici 19. storočia alebo v priebehu 19. storočia celé Bystrické námestie Rádového poschodie sa narástlo. No ale v tomto prípade teda nechávajú ho neutrálne s priznaním, veľmi jednoduchým priznaním tamtých, čo boli šambrány a teoretici. No a teda priznané jednoznačne bolo zaujímavá, tam sa potom k tomu vrátime hore, je v podstate rano-renesančná výmalba, ktorá prekrývala stredoveký geometrický dekor, taký ten kosoštvorcový a len trojuholníkový. V podstate zrejme sa k tomu priklonili aj z toho, že okenné otvory už mali profiláciu ranej renesancie. Čiže aj kompozícia potvrdzujúca celú túto už nastupujúcu renesanciu, aj potom grafické vzory na tých malbách sú jednoznačne ranorenesančné, sú zaujímavé, sú jedinečné, inde na Slovensku sa neopakujú. To znamená, že celú táto časť, čo takto bola zachovaná, bola identifikovaná. Bolo dosť materiálu k nej na to, že sa dala zrekonštruovať reštaurátorsky, tak bola takto navrhnutá. S tým vpravo, čo máme renesančný portál, ten v podstate sa opravil, bol poškodený, ale len v dôsledku klimatických činiteľov.
Zaujímavý je erb svetojanských hore, ktorý je ale už prakticky z 18. storočia, o čom nám jednoznačne hovoria tie dve nárožné, tie dva kvetináče alebo vázy, alebo teda jak to nazvať tam. A zároveň je to takéto grafické aj výtvarné nárast v priestore a čase. V tomto prípade v ploche a čase. No a tuto máme celý ten pravý najstarší čas a teda čo tam po tom velikánskom okne, ktoré nám kompletne všetko zničilo. Tým, že sa ten otvor urobil, tak vlastne sa tam nič nezachovalo. A v podstate z fotografií, ktoré máme, aj z tých, čo mali výskum urobený, tak nikde nie je potvrdené toto kvádrovanie. Ale rovnaké červené, teda kvádrovanie červenou linkou na nejakom buď bielom, alebo veľmi takom svetlom krémovom okrovom podklade z Bystrice poznáme z viacerých období, najmä teda ako obdobie z viacerých lokalít, z viacerých objektov a najmä z obdobia neskorej gotiky. Čiže zrejme, a toto je naozaj moja konštrukcia, prosím vás pekne, neberte to ako, že je to podložené, je to snaha nejakým spôsobom vysvetliť, prečo sa rozhodli pre toto kvádrovanie, ktoré na tomto dome, toto jedno kvádrovanie tam nebolo. Napriek tomu ho tam dali zrejme na nejakú to nadviazanie, že naozaj práve táto časť bola jedna z tých, ktorá bola v tej prvej fáze postavená. To na základe vnútorných murív je zrejmé a teda toto je autorská kompozícia. Tak ako konečne vlastne celá fasáda je autorská kompozícia. No tuto je zachovaná, to je už vlastne reštaurátorsky urobené, prezentované a rovnakým spôsobom reštaurátorsky opravené, urobená celá tá úplne ľavá časť a teda tá fáza klasicizmu. Hore vidíte, že ten Attika, teda 19. storočie, je ďalej graficky nepojednávané. To znamená, že dom, zase keď si odmyslíte to 19. storočie hore, tak to bol jeden rozložitý palác, veľmi zaujímavý v rámci toho celého ako námestia, ktoré tam išlo. Keď sa na to pozrieme teda metodicky, je to jednoznačne, toto je, aby som knižný alebo učebnicový príklad uplatnenia metódy analýzy. Pretože kým pri Turzovom dome tá analýza bola takisto, ale bola menšia, nebola tak čitateľná, tak tu je teda ako čitateľná veľmi dobre. Ale napriek tomu je to teda autorský názor, v tomto prípade teda Chudomelku, ako prezentovať týchto niekoľko vývojových fáz tak, že ten dom naďalej si udržuje, aby som integritu, kontinuitu, prechádza jeden a svojím spôsobom aj vypovedá o tom vývoji, stavebnom vývoji, ktorý tam vlastne prebiehal. Napriek tomu, že v literatúre alebo niektorých metodikov táto metóda analýzy, nechcem povedať, že táto tu konkrétne, ale ako metóda analýzy sa zvykne dosť kritizovať, lebo z dôvodu, že veď nikdy takto ten dom nevyzeral. To je pravda. Nikdy tak nevyzeral. Ale na základe zistenia všetkého toho, čo sa dialo s tým domom,
vyzerá tak dnes, práve na základe týchto. Čiže to je prínos a je to naozaj podľa mňa dobrý autorský prínos toho, že aj metóda analýzy môže priniesť ako veľmi zaujímavé kompozičné a výrazové riešenie. No okrem toho, najviac sme sa bavili o fasáde, lebo najviac toho tu bolo. Interiéry boli viac menej zachované, čiže tam pracovalo sa podobne ako na Turzovom dome. Vlastne sa rešpektovala celá dispozícia, všetko, čo sa zachovalo. Trošku sa pohrali s tým 19. storočím a síce tak, aby zvýšili, aby som čitateľnosť tej predošlej fázy, tak tam sa pohrali s tým, že bol posunutý, vidíte hore v poslednom podlaží, je navrhnuté akoby odstúpenie toho tretieho podlažia. Nakoniec teda toto sa nerealizovalo. Keď sa na to pozriem, aj dosť chápem, lebo staticky a stavebno-technicky by to bolo dosť ako zložité a tak. Interiéry, to, čo súčasne okrem teda celého riešenia budovy Chudomelkov ateliér navrhoval aj interiéry. Toto je teda interiér, ktorý sa, nechcem povedať, že zachoval, ale fotka naň sa zachovala z čias, keď tam bolo dielo. A bol to interiér veľmi, povedal by som, spartiansky vybavený na to, aby umožnil prezentáciu a teda ľahkú manipuláciu tých výtvarných diel, ktoré sa tam pomerne rýchlo striedali, áno, ako aby boli. To, čo je autorské, je tu na zase luster, ktorý bol navrhovaný a teda samozrejme priznané hrebienkové ukončenie klenieb, teda tých zlomov klenieb. No a hore na hornom poschodí zase prípad, kedy to bolo použité ako výstavná miestnosť. Treba si uvedomiť, že táto situácia v konečnom dôsledku aj dole, aj hore, s tým, že tam sa robili výstavy, tak opätovne celý interiér bol ďalším exponátom. Ano, čiže minimum ďalších nejakých zariadovacích zariadiacich predmetov na to, aby človek vnímal vlastne celú tú krásu tak priestoru, ako aj potom vpravo, keď si uvedomíme hru svetla a tieňa, nepriamo nasvetľovanie od spodu a tak. V podstate nemáme ďalšie, napriek tomu, dobre. Napriek tomu, že Chudomelka tam naprojektoval aj interiéry, napríklad pracovňu, riaditeľa, zasadačku, s tým, že sú boli naprojektované aj úplne presne stoličky, zasadací, teda tieto predmety. Nemáme z toho žiaden doklad fotografický a tak. Pokiaľ náhodou sa vy stretnete, alebo budete sa o tomto s niekým baviť, aby sa niekto doma mal nejaké fotky z čias, že sa tam niečo dialo, hej, ako niečo úplne iné, ale vieme z toho odčítať, ako ten interiér tam hore vyzeral, tak Martinka bude veľmi rada, ktorá sa tomu venuje, že sa jej tieto fotky dostanú. Pokiaľ nie, tak už len na záver stav dneska, kde je síce prezentovaná loďia, ale už tam vidíme, je tam v obchách, je prezentovaná loďia, ktorá teda je súčasťou alebo nadväzuje na dneska reštauráciu tam a už je tam plynové vykurovanie na loďii. A toto ešte z tých všetkých obrázkov na internete, čo som našla, bol
taký relatívne, by som povedala, najtriezvejší k tomu tej vybavenia, aj keď je úplne zrejme, že to zase, povedala by som, čiarkované, alebo takéto jednoducho bežiace len preloženie obrusov nie je zrovna šťastné k vnímaniu celého toho priestoru. Evidentne dneska sa zrejme, a to som teda naozaj nechcela brať tie všelijaké gičové, mašlové a neviem aké stoličky, tam dekorácie stoličiek, ktoré sa robia pre svadby, a čím úžasnejšia dekorácia pre svadby, tak sa to považuje za lepšie. Úplne to uberá proste tej sile toho interiéru, tej maľby, ktoré tam je, a možno ja teda neviem nejakú štúdiu urobiť, že a keď už tam má byť to konzumné využitie, tak možno nejakým spôsobom akože naozaj sa zamyslieť nad tým, ako to prikryť a čím robiť tak, aby to až tak veľmi nekonkurovalo týmto naozaj mimoriadnym a inde na Slovensku sa nenachádzajúcim dekoráciám, aké sú v tomto Benického dome. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť. Veľmi pekne ďakujem pani Eve Kráľovej, Martine Jelinkovej za predstavenie tvorby Karola Chudomovku, hlavne v Banskej Bystrici. Kľudne, keď máte nejaké otázky, sa pýtajte a potom by som vás rád, ale nechcem prebiehať na maličký raut ešte na chodbu pozval k výstave. Takže keď máte nejaké otázky, hlavne asi áno. Moje meno je Kolár, som z Banskej Bystrice. Ja by som sa chcel spýtať na Turzov dom. Hej, po poslednej teda rekonštrukcii sa v podstate pre verejnosť sprísnili aj pivničné priestory. Hej. A predtým v podstate neboli pre verejnosť dostupné, hej, nebola tam nikdy ani žiadna muzeálna expozícia. A tiež na tej dokumentácii, hej, keď sa robila tá obnova postupne, tiež som nezaregistroval, hej, že tam tie priestory, alebo sa rátalo s nimi, že sa nejak teda využijú. Takže ak k tomu mi viete niečo povedať teda. Ja možno len na to skúsim odpovedať, že pokiaľ, nehovorím to so 100% istotou, ale ak si dobre spomínam pri štúdiu tých materiálov, že tam mohli byť nejaké depozity. Že to podzemie sa možno neuvažovalo pre verejnosť, ale v rámci múzea, keď potrebujete aj nejaké depozity, tak asi tu by sa mohli nachádzať, ale nehovorím to so 100% istotou, lebo si presne nepamätám to rozloženie v rámci pôdorysov, kde čo bolo. Lebo ja až, dá sa povedať, začiatkom tohto roku som tam fyzicky sa vlastne akože dostal, lebo tam bola vlastne akože výstava a skutočne je to zaujímavé, je to zaklenuté a tak ďalej. Takže som akože prekvapený, že skôr sa teda toto akože nesprístupnilo, pretože múzeum má strašne veľa akože exponátov, takže určite by sa to bolo hodne dalo využiť teda, no. Takže... No, ale zase na druhú stranu, keď potrebujete zabezpečiť tú prevádzku toho múzea, tak určite tam potrebujete aj priestory, ktoré možno nie sú sprístupnené verejnosti, ale zabezpečujú plynulosť prevádzky ako takej. Takže viem si predstaviť, že niečo predsa len musíte za priestor obetovať, takže to podzemné podľa... Ale v minulosti bavíme. Áno. Ale to bolo prvý raz, keď to bolo sprístupnené. Škoda, že odišiel Peter Žember, ktorý tu bol pred chvíľou pracovník múzea, ten by nám o tom bol býval povedal, pretože on sprostredkoval
vlastné múzeum malo, ale ich nesprístupňovalo. Tak. Môžem len doplniť kvázi ako brigádnik múzea. Len ako brigádnik múzea doplním, že naozaj ten súterén sa využíva, ale len na príležitostné výstavy a len vtedy, keď je potreba, vtedy sa využíva. Inak nie je v podstate prázdny, respektíve sa využíva naozaj pre iné potreby múzea. Ale ako sa využíval 40 rokov? Nebolo to vyčistené. Pokiaľ viem, z tých prezentácií o vývoji domu je, že vlastne až pri tejto poslednej rekonštrukcii sa to vyčistilo. Dovtedy tam bol bordel. No, ja by som teda chcela len ešte znova zdôrazniť to, že teda ja ďakujem tu na vlastne veľmi mladšej kolegyni, ktorá sa pustila pri 100. výročí narodenia Chudomelku k tomu, že ho zmapovať. Ako povedzme si otvorene, je toto prvý naozaj pionierský počin a treba povedať, že napriek tomu, že Chudomelka zomrel pred 10 rokmi, tak strašne ťažko sa hľadali všetky veci. Je to teda chvála Bohu, že Chudomelka bol taký precízny a systematik a tak. On celý svoj archív, celoživotné, všetko, čo robili, tak odovzdal, tuším, 2 roky pred smrťou pamiatkovému úradu. Ešte nie je kompletne akože spracovaný, ale umožnil pamiatkový úrad tam chodiť študovať a teda hlavne vďaka pani architektke Jelinkovej to množstvo vecí, ktoré je tu naozaj zozbierané z archívov a to, jak som povedala, vo viacerých prípadoch sa domýšľame. Pretože s Chudomelkom sa nikto s ním o tomto nebavil. A to je to, čo my sme ešte teraz pri príprave tohto rozmýšľali. Kto ešte by mohol tak žiť, že by vedel niečo povedať, ako sa to tam kvasilo v tých hlavách. Prečo takto išlo? Ano. A ja by som bola rada, keby sme, akože výsledok z tohto bolo nielen, že možno ešte dopoznať niečo o Chudomelkovi, ale skúsiť začať zamýšľať sa nad pamiatkovými realizáciami aj ďalších autorov na Slovensku. Pretože to 20. storočie kolegovia na Slovenskej akadémii vied aj u nás na fakulte, teda pod vedením pani profesorky Moravčíkovej, sa 20. storočiu v poslednom čase, možno 10 rokov alebo koľko, venuje pomerne dosť veľká pozornosť a sú cez Dokomomo sú zmapovaní autori modernistickí, už sa prechádza teda aj do druhej polovice 20. storočia tak. Ale pamiatková starostlivosť, alebo teda ako dneska pamiatková ochrana, nechcem povedať, že je tabu. Ono nie je tabu, nikto to nezakázal, ale je mimo pozornosti. Napriek tomu, ja neviem, či je to stále také, že niekto tvrdil, že no čo na tých pamiatkách vymyslíš, aká tvorba, tam nič nie je. Áno, na takýchto príkladoch alebo sa dá prísť na to, že aké je to ťažké, aké nie je to jednoznačné, že pri tej novej tvorbe, čo si vymyslím, tak to tam dám, lebo to tam tak chcem. Tu na toto nie je tak jednoznačné. Čiže preto, aj pokiaľ ste tu na teda aj kolektív, viacerí poznáte sa, miestna komunita architektov, skúste prosím vás takže buď zbierať svoje archívy, alebo si nejaké spomienky písať, alebo proste niečo také, aby naozaj ostalo niečo, pretože výsledky tej ochrany pamiatok, aj najmä v tej druhej polovici 20. storočia, sú také, že sa nemáme za čo hanbiť, môžeme ich kľudne prezentovať a v konečnom dôsledku môžu byť vzorom aj pre to, čo by sa malo robiť teraz. Takže... Ja som žasoval, že v 50. rokoch aká bola kultúra ochrany tých pamiatok. Keď si zoberiem súčasnosť a vidíme, koľko ich je v dezolátnom stave a hroznom, tak máte ozaj pravdu,
že sa tomu veľmi málo spoločnosť venuje. No veď, bol strašné a dlhodobo sa nič nerobilo. ale ako sa prečo nepracovalo? Čo ma tiež udivilo a čo oceňujem, že architekti si robili výskum a tvorivo pristupovali k tvorbe tej fasády. Dneska dostane architekt podmienky od pamiatkového úradu a nemusí sa s tým stotožniť. A tento reťazec výskumu a realizácie sa mi veľmi páčil, že to tak mohlo byť v tej dobe. Dneska to tak nie je. Bolo to skôr výnimočné. Ja možno ešte to tak doplním, ono to trošku súviselo s vývojom pamiatkovej starostlivosti u nás, lebo keď si vezmeme 50. roky, kedy presne v 51. vzniká pamiatkový ústav, ktorý je ale veľmi malým pracoviskom, tak v 50. rokoch, to znamená presne realizácie Handlová, Oravský hrad a práve aj objekty v Banskej Bystrici sú objektami, ktoré vznikali tak, že Chudomelka, dajme tomu, keď si bereme teda práve jeho realizácie, bol sám tvorcom výskumu, návrhu a veľmi tam vidieť presne ten jeho názor. A keď pôjdeme ďalej do 70. rokov už, tak v 70. rokoch už bola veľmi silná pozícia pamiatkového ústavu, mal viacero pracovísk a vtedy už vznikali, to zase veľmi pekne na Trenčianskom hrade, do 70. rokov vznikli všetky tie intervencie, ktoré my dnes môžeme obdivovať, či už sú to tie betónové škrupiny, skleník, ktorý bol zbúraný do 70. rokov. V 70. rokoch, vzhľadom na to, akým spôsobom už pamiatková starostlivosť bola roztrúsená na akých pracoviskách, už sa pracovalo takým spôsobom, že bol vytvorený výskum, ale nie už pera architekta, ale povedzme od historika umenia alebo architekta, ktorý na to bol špecializovaný, povedzme typicky práve Andrej Fiala na Trenčianskom hrade. Potom musel byť vytvorený nejaký architektonický pamiatkový zámer, ktorý presne nadiktoval tomu architektovi, čo už môže spraviť a nemôže. A ten zlom je povedzme v tých 70. rokoch, kedy sa akoby ubrala z tej tvorivej činnosti toho architekta. Kto vie, či... No... Takže tak, ja by som len toľko chcela ešte doplniť. Jedna otázka zaujala, to nemusí mňa počuť. Ja som hlavne urbanista. Či sa niekedy uvažuje o ochrane urbánnych celkov novodobých z 20. storočia? Nemyslím len Sorelu, ale myslím aj panelákové sídliska, koncepcie, že dneska v Bystrici máme jeden jedinečný súbor, ktorý by som rád dostal pod ochranu pamiatkovú ochranu, a to je 5. etapa výstavby na Fončodle. Je to unikátny urbanistický koncept a neviem, či sa nejakí teoretici vôbec zaoberajú touto témou, či je to vôbec otázka dňa, vedieť chrániť urbanistické celky ako pamiatkovo. No, tak keď som hovorila o tých mestských pamiatkových rezerváciách, tak to bol v podstate taký veľmi unikátny prístup k pamiatkovej ochrane, taký urbanistický. Ale vzťahoval sa vyslovene na jadra. Keď sa budeme baviť o tých moderných, povedzme, zónach, tak nie som si úplne istá, ako to vyzerá v súčasnosti vôbec s ochranou takýchto častí. To možno pani docentka skôr bude vedieť, ale nemyslím si, že by sa... Aspoň ja o takej diskusii v našom prostredí veľmi neviem. No, je veľmi ľúto, že pani Kubičková odišla, lebo s ňou som mal rozpracované túto myšlienku. A s Rastom, aj sme urobili interview s autorom, sú to veľmi dobré myšlienky, ale neviem, ako by sa mohlo postupovať, aby sme toto ochránili pred devastáciou v tejto dobe neochrany a developerských vstupov do prostredia urbánneho. Či sa aj na škole s tým niečím neuvažuje. Ja si myslím, že pani Moravčíková by možno skôr mala toto vo svojom portfóliu, alebo tak, že by ti vedela skôr odpovedať. Ja sa chcem ale vrátiť ku Turzovmu domu, lebo my Bystričania si spomíname na roky po
roku 1990, keď bol Turzov dom ohrozený. Rád by som to pripomenul, lebo neviem, či zostane stopa potom. Vtedajší riaditeľ Stredoslovenského múzea Milan Šoka sa zaslúžil veľmi o to, že objekt Turzovho domu nakoniec zostal v majetku Stredoslovenského múzea. A bolo to tým, neviem, ja to môžem trošku pripomenúť, áno, ja už som to pani architektka spomínal na chodbe, ale aby sme si to ozrejmili aj my ostatní, alebo pripomenuli, začala po 89. roku aj aktivita niektorých advokátov a oni vyhľadávali objekty, ktoré mohli byť prinavrátené v rámci reštitúcie. A tak v Banskej Bystrici, nechcem menovať tých právnikov, ktorí sa do toho pustili, našli stopy po Beniačovcoch, ktorí žili v tom čase v Austrálii a ponúkli im, že môžu pre nich vybaviť reštitúciu celého objektu a že to môžu dostať. No, vyzeralo to vtedy veľmi hrôzostrašne a pán Milan Šoka svojim konaním a zásahmi a presvedčaním na ministerstve kultúry nakoniec dosiahol to, že objekt zostal Stredoslovenskému múzeu a zostal pamiatkovo chránený. Hrozilo, že bude fakt zbúraný a že tam možno vyrastie nejaký obchodný dom. Takže vďaka Milanovi Šokovi. Tomu by sme mali vzdať úctu. Alebo zachovať kdesi stopu o tom. Nie, ale o tomto sa možno málo vie, ale je to dôležitá informácia. Ešte niečo sa tu pýtať po prírodnej poznámke. No ja som ešte chcel len málo, ešte malú stopu. Ja som sa stretol s pánom Chudomelkom, keď som bol na projektovom ústave kultúry, ale v čase, keď sme mali ohrozený náš dom na námestí SNP číslo 7, teda Spolok architektov Slovenska, a keď si oprávnené osoby v úvodzovkách nárokovali na jeho vrátenie, my sme nakoniec ten objekt stratili a dlho sme bojovali, aby nám zostal a vtedy som použil aj kontakt, alebo teda vyhľadal som pána Chudomelku a spoločne sme písali stanovisko k technickým problémom, ako sa vlastne ten objekt rekonštruoval, v akom stave bol, lebo on pracoval na projekte pôvodnom a pripomína meno Miroslava Súru, ktorý bol našim oponentom, ktorý chcel ten objekt v každom prípade vrátiť oprávneným osobám a my sme sa držali toho, že tam bola veľká prestavba, ale pamiatkovo správne orientovaná a že teda by mal objekt zostať Spolku architektov Slovenska. Nám sa to nakoniec nepodarilo. Takže bol som v Bratislave za pánom Chudomelkom a napísali sme spolu stanovisko, ktoré možno aj mám doma, ktoré by som možno našiel. Právnici vyhrali. Ja len na doplnenie, že minulý týždeň Turzov dom navštívila taká dievčina a hľadala informácie o rekonštrukcii Turzovho domu. Potom vysvetlo, že je študentka architektúry 3. ročníka, ale v Prahe. Takže má to byť jej seminárna práca, tak ak niekde bude zverejnená, možno nájdete. Možno sa jej podarí zistiť aj niečo ďalšie. Takže aj ďalší architekti sa zaujímajú o rekonštrukciu Turzovho domu. To je len na doplnenie. Či ešte niečo? Tak sa asi tak spoločne veľmi pekne poďakujeme za prednášku. Ja vám ďakujem všetkým, že ste prišli a že držíme tú laťku tej architektúry v Banskej Bystrici aj v rôznych obdobiach, teraz aj v období od 50. rokov a vieme si to konfrontovať so súčasnosťou.